Vitajte v Holíči na západnom Slovensku, konkrétne na ulici Holého 3507. Práve tu sa nachádza prvá a jediná predajňa na Slovensku s najväčším skladom strojov značky Berger Kraus. Značka Berger Kraus predstavuje spoľahlivosť, výkon a kvalitu. Je špičkou vo svojej triede. Stroje sú navrhnuté tak, aby vydržali náročné podmienky, pracovali efektívne a bez zbytočných prestojov. V našej predajni nájdete široký výber techniky. Mini bagre, nakladače a mnoho ďalších máme ihneď dostupných priamo zo skladu, bez čakania na dodanie. Či už ste malá firma, alebo realizujete veľké stavebné projekty, u nás si vyberie každý. Stroje Berger Kraus sa vďaka výsuvnému podvozku a otočnému systému prispôsobia každému terénu. Ich silné ramená sú chránené proti mechanickému poškodeniu vďaka umiestneniu piestov z vrchu ramena. Na našom e-shope bagre.sk nájdete kompletnú ponuku. Aktuálne ceny, technické parametre a detailné popisy jednotlivých strojov. Jednoducho porovnáte dostupné modely a vyberte si ten, ktorý najviac vyhovuje vašim požiadavkám. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte nás kontaktovať telefonicky alebo e-mailom. Radi vám poradíme aj osobne priamo u nás na predajni v Holíči pri šálke kávy. Tešíme sa na vás.